Dobrý deň, volám sa Ľuboš Vrabec a som študentom Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Nitre. Solárne systémy sú bežne známe a využívané, no nie vždy každému vyhovujú alebo ponúkajú funkcie, ktoré by zákazník potreboval. Po konzultácii s osobou znalou v problematike systémov sme dospeli k záveru, že trh nie vždy ponúka zákazníkovi to, čo by efektívne využil potenciál už stávajúceho systému. Rozhodli sme sa to zmeniť tým, že už existujúce regulátory vylepšíme. Princípom fungovania takéhoto solárneho systému je zohrievanie v kapalných trubiciach, ktoré sú zoskupené do poda, čo predstavuje časť systému s názvom kolektor. Ďalej v takomto systéme je potrebný výmenník tepla. Ten obsahuje užitkovú vodu a špirálu, cez ktorú prúdi zohriatá kvapalina v kolektore a ohrievajú. Je treba zdôrazniť, že užitková voda sa nezmiešava s teplonosnou kvapalinou. Stade to už teplá voda môže prúdiť napríklad do bazéna, radiátora alebo bežne na sprchovanie. Časťou, bez ktorej by tento systém bol ako telo bez hlavy regulátor, čo je aj našim hlavným cieľom v tomto biznis nápade. Regulátor rozhoduje o tom, kedy a kam sa naakumulované teplo prenesie. Bežne dodávané a dostupné regulátory sú triviálne a nerozlišujú, či je leto alebo zima. Riadia sa len tým, či je dostupná energia na vyhriatie užitkovej vody. Toto sme sa rozhodli zmeniť tak, že regulátor bude rozlišovať jednotlivé režimy práce, ako sú ročné obdobia a rozpoznávanie dňa a noci. Ďalej pridaním funkcie, ako sú hodiny reálneho času a voľba režimu. Tým sa dosiahne zefektívnenie celého systému. Hodiny sa využijú napríklad v zimnom režime, kedy už o 6. prestáva systém pracovať. Ďalej na učenie času chladenia výmenníka, čo je potrebné kvôli efektívnejšiemu využitiu v ďalšom slnečnom dni. Tento regulátor pracuje v niekoľkých režimoch. Sú nimi merací. Regulátor v tomto režime len zobrazuje aktuálne hodnoty teplot v systéme. Druhým je automatický, je najdôležitejší a zahrnie v sebe všetky hodnoty nastavené v ďalších režimoch. Prirodzene sa dajú nastaviť hodiny reálneho času, ročné obdobie a čas začiatku chladenia výmenníka. Chladenie spočíva v efektívnom využení nahromadenej tepelnej energie. Dôvodom, prečo sa aktivuje toto chladenie, je, že počas noci by naakumulovaná teplá voda len zbytočne ochladla a preto sa radšej využije, a to dodatočne vykorení pomocou radiátora. Teraz si predstavím fungovanie nášho modelu. Voda ohrievaná v kolektore pomocou slnka je cez čerpadlo vháňaná do výmenníka, kde sa uskladňuje a podľa vani nastavené teploty sa prečerpáva do radiátora umiestneného v izbe. A teraz tá najpodstatnejšia časť – regulátor.